nachádzame sa v prvej autonómnej expozícii, ktorú Ústav technológie a inovácií postavil už v murovanom objekte. Návštevník vstupuje do tohto objektu so svojou vkladovou kartou. Následne na to bezobslužne prechádza rôznymi sekciami, kde sa dozvedá informácie o bojoch o Dargovský priesmik. Vojna v horskom teréne bola špecifická. Bola špecifická aj v tom, že Červená armáda nebola špeciálne cvičená na boje v horskom teréne. Táto expozícia vznikla v spolupráci s Košickým samosprávnym krajom a spoločnosťou UTAJ. Členovia nášho občianskeho združenia Klubu vojenskej histórie Gizela Štelung boli oslovení kvôli tomu, že sa dlhodobo venujeme výskumu ohľadom bojov na Dargovskom priesmiku. Musím povedať, že spolupráca s UTAJ bola vynikajúca. Tým Katky Krivosudskej sa vždy snažil zapracovať všetko, na čo sme upozornili, čo sme poskytli. Táto sieň má jasnú koncepciu a myslím si, že táto moderne poňatá expozícia je určená aj pre laikov, ale myslím si, že nájde si niečo svoje aj odborník alebo taký nejaký väčší nadšenec pre históriu druhej svetovej vojny. Som veľmi rád, že sa podarilo nám urobiť takúto výstavu, ktorá si myslím, že napreduje a ukazuje výsledky 21. storočia. Ja si myslím, že táto výstava pomôže k tomu, aby tento priestor, Dargovský priesmik, ožil. Dúfam, že dostaneme aj podporu, lebo ciele sú, máme vízie do budúcna, aby sme ozaj urobili pre turistický ruch, ale aj pre pietu miesto, aby sa tu ozaj ľudia mohli stretnúť. Strieľaj ich, hadov! Neboj sa! Zaznelo z úst mladého vojaka v okamihu, keď sa smrť plazila lesom. Košický samosprávny kraj ako majiteľ pamätníka Dargov aj Siene slávy sa snaží každý rok zveľaďovať tento priestor. Aj preto sme tohto roku investovali takmer 130 000 eur do rekonštrukcie Siene bojovej slávy, kde chceme, aby čo najširšie masy ľudí videli historický odkaz našich predkov, ktorí bojovali za našu slobodu a demokraciu.